Si Zvolenčan? Máš 15 a viac rokov? Tak práve teba pozývame na diskusiu. Stretneme sa 10. júna o 14. hodine v kostole svätej Alžbety a debatovať budeme v telocvični cirkevnej školy svätého Dominika Sávia. Dozviete sa, že Domka nie je tak celkom o Dominikánoch, ktorý Slovák bude blahorečený 30. septembra a prečo by naše farnosti mali ťahať za jeden koniec. Chceme ťa počuť? Príď aj ty!